Stop. Ja som čistá! Vero. Lena, stop! Lena, pozrite sa na tú chatu, to je strašné. To je tvoja chata, to si ty začala. Dobre, stop! Lena! Mier, proste mier. Jebe! Všetkým tu jebe! Hej, čo si mi spravila? Jebte na to. Hej, jak vyzerám! Hej, jak vyzerám! Ja si idem prezlec. Tak vyzerám ja. Tak vyzerám moje gate. Daj mi stoličku. Počúvajte, teraz akože... Na čo? Ty kokot! Že kokot, jak škaredo si mi povedala. Pozri sa na tú chatu. Mŕte halúz, je tu strašný bordel, ty kokot. To je koniec! Dobre, upratovať. Stop, upratovať. Teraz nie?